Keď si raz tu povedal, že hľadáme riešenia nové, tak to bude skôr Parketa Tomášova. A ja sa budem snažiť hľadať nové pohľady na to, čo nás spája s rozvojovými krajinami, čo nás spája aj s tou Afrikou. A celkovo ja tvorám, alebo nazývam, a budem nazývať globálny juh. A budeme sa baviť o globálnom vzdelávaní rozvojovej spolupráce, ale pre niekoho to môžu byť možno abstraktné pojmy. Tak to trošku zreálnim a budem hovoriť o tom, na čo myslím, keď jem čokoládu, prečo nemám nový mobil, alebo prečo mám starý mobil, v čom sa mylil Geldof, Bob Geldof, asi poznáte toho speváka. Aj keď neviem, nie som si istý, či niekto pozná viac ako len tú jednu pesničku, I Don't Like Mondays. Ak je tu niekto taký, tak som bol veľmi prekvapený. A v čom má pravdu kolega Bokor, to bude hovoriť ďalej. Ja začnem s tým Geldofom. A možno tá frustrácia, že naozaj je to král jedného hitu, teda minimálne v tom mojom pomyselnom rebríčku One Hit Wonders s tou jednou pesničkou I Don't Like Mondays. Možno, že táto frustrácia priviedla k tomu, aby sa preslavil niečím väčším, niečím masívnym a urobil v 85. Veľkú akciu, ktorá sa volala Live Aid. Neviem, či si to pamätáte. Niekoľko obrovských koncertov v jednom čase na viacerých mestách vo svete. A prečo sa Geldof mýlil, alebo prečo si myslím, že nadlho Live Aid narušil náš vzťah alebo náš pohľad na rozvojové krajiny a celkovo globálny juh. Geldof v podstate vytvoril obraz Afričanov, obraz hľadujúcich černovských detí ako obetí, vytvoril vzťah nadradenosti, podradenosti, nás ako mocných štedrých darcov a ich ako vďačných príjemcov. A absolútne tam chýbali akékoľvek súvislosti. Vlastne jediná informácia, ktorú dostali tí respondenti po celom svete, bola asi tá, že v Afrike nepoznajú Vianoce, asi preto vznikla tá pesnička Do They Know It's Christmas. A druhá vec, ktorú dostali, alebo druhú informáciu, ktorú mali, že keď ich nasytíme, všetko bude fajn, bez nejakých širších súvislostí, dlhodobých riešení. A tento vzťah, alebo tento pohľad na globálny juh v podstate niesol nasledujúcimi rokmi, desaťročiami, až v súčasnosti sa nejako mení a ja som sa tak snažil, alebo sa snažíme aj v práci rozmýšľať nad tým, ako si definuje ten vzťah alebo pohľad na rozvojové krajiny dnes, z čoho vychádzame. A ja pri tom definovaní nevychádzam z pohľadu na Afriku alebo Afričanov, africké deti, ale vychádzam z pohľadu svojho. To je vlastne taká situačná fotka, muž čakajúci na rande s ružou, pojedajúci čokoládu, ktorá pôvodne bola myslená pre tú slečnu, ktorú čaká a číta si SMS-ku, že tá slečna prichádza neskôr. Ako ja som v tomto momente prepojený s globálnym juhom alebo s rozvojovými krajinami. Pozrime sa na tú čokoládu najprv. A je zaujímavé, neviem, skúsim si tipnúť možno, kedy sa čokoláda najlepšie predáva. Je to v období medzi Valentínom a Veľkou nocou. A čo sa stalo v marci 2011, je, že cena kakaa vzrástla o 25%. A prečo to tak bolo? Ako nebolo to tým, že sa obyčajne v našich domácnostiach, keď vidíte tých čokoládových zajačíkov, tak to s kakaom nemá veľa spoločné. Ale skutočná čokoláda naozaj, jej cena vzrástla, tých fajnšmekrov, nastala panika na trhoch. A bolo to z jedného jediného jednoduchého dôvodu, a to bol konflikt na pobreží slonoviny. Malá krajinka v západnej Afrike, kde sa ale produkuje 40% kaká alebo 40% kávových bobov, ktoré sú potom vyrábané do čokolády, ktorú máme tak radi. Takže vlastne tento jediný moment ovplyvnil niekoľko konzumentov. Ak pozrieme na to pragmaticky, tak vlastne moje spojenie s globálnym juhom je, že ja chcem tú čokoládu. A ja ju chcem lacno, a ja ju chcem často. A toto je ten pragmatický dôvod, ktorý by nás mal privádzať k tomu, aby sme sa vôbec zaujímali o globálny juh. A už to nie je ten morálny apel, ktorý vytvoril Geldof tým, že ukazoval, sú to chudobné, hľadujúce detičky, zachraňme ich, nasyťme ich. Už tento morálny apel súčasnosti moc neobstojí. V podstate sa na to môžeme pozerať veľmi pragmaticky a vnímať tú rozvojovú spoluprácu alebo záujem o globálny juh ako veľmi prirodzenú potrebu, pretože sa nás to týka. Rovnako tou kúpou čokolády ovplyvňujeme aj my tie životy v rozvojových krajinách. Či už detskú prácu, spravodlivý obchod, obchodné pravidlá, demokraciu, konflikty. Všetko je navzájom prepojené. Druhý taký príklad je, možno nie
každý máme rádi čokoládu, ale asi všetci používame mobil. Ale dnes tá kúpa mobilu už nie je len o tom, či budeme mať nový typ s iPhoneom, ale je to aj o tom, že či vieme, ako nás ten mobil spája so zvyškom sveta. A neviem, či viete, ale v podstate počítače, laptopy, DVD technika, mobily by nefungovali bez jedného jediného minerálu, tým je koltán. Najväčšie ložiska koltánu sú ako naschvál v Demokratickej republike Kongo. A tvrdí sa, hovorí sa, že štúdie to dosvedčujú, ukazujú a ťažba koltánu financuje dlhotrvajúci konflikt v Demokratickej republike Kongo. Je zomrelo najviac ľudí od druhej svetovej vojny. Je to takmer 6 miliónov. Čiže opäť tu vidíme jasné prepojenie nás ako užívateľov mobilných telefónov s tým, čo sa deje na globálnom juhu. Ale aby som to nesmeroval len takto negatívne, tak samozrejme, čo ste úžasné využitie telefónov v rozvojových krajinách. V Kenii funguje úžasný systém mobilného bankovníctva. Funguje to veľmi jednoducho, prídete do nejakej búdky, povedzme v Nairobi, odovzdáte peniaze človeku, ktorý tam stojí, ten pošle kód kolegovi, ktorý je vo vzdialenej dedinke na západe Kene, a manželka toho robotníka, pracovníka príde k nemu, odovzdá mu kód a vyberie si peniaze. Druhé využitie mobilných telefónov sme videli úplne úžasný príklad pri arabských revolúciách, kedy SMS správy na Twitteri, na Facebooku v podstate pomáhali rozbehnúť revolúciu, pomáhali udržiavať túto revolúciu. Čiže ako ja vstupujem do týchto vzťahov, už to nie je len o mne ako nadradenom, alebo niekto, kto má moc, kto má peniaze, a o tých, ktorí sú na globálnom juhu. V podstate som len jednou súčiastkou v globálnom systéme, globálnej previazanosti. Ovplyvňujem, ako som spomínal, chudobu, ovplyvňujem klimatické zmeny. Zaujímavé, že najviac toho elektronického odpadu končí práve v rozvojových krajinách. Ovplyvňujem detskú prácu, ovplyvňujem ľudské práva v krajinách, v ktorých sa minerály ťažia, v krajinách, kde sa pestujú kakaové bovy, ovplyvňujem demokraciu, obchodné pravidlá, konflikty, vzdelanie a som súčasťou väčšieho celku, a to globalizácie. Takže keď som na začiatku spomínal ten vzťah, ktorý bol vytvorený práve tým dedičstvom Live Aidu, tam ešte som zaujímal spomenúť obrázok od jedného z najzaujímavejších súčasných umelcov, toto je tiež Banksyho, street artistu britského. A vlastne tá postavička mala nápis na tričku I hate Mondays, čo je veľmi pekný odkaz práve na Boba Geldofa a jeho hit I don't like Mondays. Takže z tohto sa posúvam na vnímanie mojej role, vnímanie previazanosti, a už mi nestačí len naozaj nejaký pohľad na svet bez prepojení, bez súvislostí, bez viacerých informácií. A na začiatku stojí povedomie o témach, ktoré ma spájajú so zvyškom sveta. A ďalej idem hlbšie a vnímam súvislosti, uvedomujem si moju rolu vo svete a potom pristupujem k zodpovednému konaniu. A to je v podstate taká moja časť a ja sa aj opýtam Tomáša, že čo je potom ďalej odpoveďou, ako by sa na toto dalo nadviazať. Tá moja časť bola o globálnom vzdelávaní, o tom, že hlavnou témou globálneho vzdelávania je globálna prepojenosť a o tom, že dnes na to, aby sme sa zaujímali o rozvoje krajiny, nemal by stačiť iba nejaký morálny apel, to, že chceme konať dobro, ale hlavne to, že je to prosto prirodzená potreba zaujímať sa, pomáhať, riešiť, fungovať v globálnych vzťahoch. A aj to, že bez toho, aby sme neboli informovaní, bez toho, aby sme naozaj nevstupovali do toho globálneho vzdelávania, aj tá samotná pomoc a tá spolupráca bude neefektívna, pretože nemáme dostatok informácií, nepohybujeme sa v tých vzťahoch a nevidíme súvislosti. Takže rozvoj a spolupráca ako odpoveď a ako to je so Slovenskom, tak to už vám povie kolega Bokor. Takže ďakujem Andrejovi. Andrej mi teraz tak trošku nahral na smeč, pretože tá globálna prepojenosť znamená aj globálnu zodpovednosť. A jednou z tých odpovedí, alebo tá zodpovednosť je zmierňovať rozdiely medzi krajinami sveta. A jedným z tých takých najefektívnejších prostriedkov je práve rozvojová spolupráca. A ja sa na Slovensku stretávam s takými argumentmi skôr, že tak prečo to nerobiť?
neviem, či sme taký negatívny národ, ale každopádne ľudia mi kladú takéto otázky. A jedno z tých prvých argumentov je, tak my nie sme bohatá krajina, ako tam sú v západnej Európe tí ľudia, ktorí by na to mali prispievať. Tak na to väčšinou poviem asi tak, že patríme medzi 40 najsilnejších ekonomík na svete. Naše HDP na osobu je asi 13-krát väčšie ako Keňa, ktorá na tom v rámci Afriky je ešte celkom dobré. Aby sme si to povedali tak prakticky, tak ak vlastníte počítač, tak patríte k 4% vyvolených na svete. Na Slovensku má počítač každá druhá domácnosť. Ak si môžete kedykoľvek odskočiť na toaletu, alebo aj latrínu, tak patríte k tej šťastnejšej polovici ľudstva, pretože 2,6 miliardy ľudstva nemá prístup k záchodu ani k akýkoľvek latríne. Čiže mohli by sme si povedať, že na Slovensku my patríme k takej svetovej smotanke a preto máme určitú zodpovednosť. A pozrime sa na to, že ako sa k tomu staviame. Keby sme si pozreli, že koľko dávame na rozvojovú pomoc, tak zoberme si to v tom, že koľko z každého eura, ktoré sa na Slovensku vyprodukuje, dáme na rozvojovú pomoc. Keby sme si to 1 euro rozdelili na 100 centov, tak my z toho 1 centu dávame 6%, čiže z tej stovky iba jedna z nej 6%, čo je žalostne málo. V porovnaní s takým Švajčiarskom, ktoré teraz nie je nejakým z tých jedných najväčších a najzodpovednejších donorov, to dáva polovicu centu z každého eura. Čiže myslím, že v tej našej zodpovednosti voči rozvojovým krajinám sme ešte v tých záväzkoch dosť pozadu. Potom je to taký klasický argument, že no však ale my máme dosť vlastných problémov, musíme ich riešiť tie a ako, prečo máme riešiť niekoho v Afrike. Samozrejme, na Slovensku máme ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, ľudia, ktorí sú nezamestnaní. A ten argument, že máme sa starať najprv o svojich ľudí a potom o tých ďalších, je úplne legitímny. Ale otázka je, aká má byť tá proporcia. Koľko máme byť zahľadení do seba a koľko máme dávať na tých ľudí, ktorí sú v skutočnej núdzi. Pretože keď si povieme, čo znamená človek v núdzi na Slovensku a čo znamená človek v núdzi v Kenii, tak je tam diametrálny rozdiel. Tam ľudia žijú veľká časť ľudí žije bez elektriky, na menej ako 90 centov na deň, jedno jedlo na deň, bez tečúcej vody, nie je tam úrad práce, kde by mohli ísť a niekto by im pomohol nájsť prácu, nie je tam štát, ktorý by im zaplatil zdravotné poistenie v prípade, že sú nezamestnaní. Tí ľudia sa spoliehajú len sami na seba. To znamená, že tá núdza u nás a tá núdza v Kenii je rozdielná. Tu je len tak na porovnanie, koľko dávame na tie dávky v hmotnej núdzi. A dávky v hmotnej núdzi, len pripomeniem, je len jedna malá časť celého sociálneho štátu. V roku 2009 to bolo asi takto. 175 miliónov na dávky v hmotnej núdzi, 75 miliónov na rozvojovú pomoc v rámci celého sveta. Samozrejme, že tento graf by išiel až niekde hore, keby sme studali celý sociálny štát. Čiže je to skutočne nepomer a nesmieme robiť to, že tým, že sa zameriame na vlastné problémy, zabudneme na tie skutočné existenčné problémy zvyšku rozvojového sveta. Tak potom je tu taký argument, že OK, tak nech štát dáva, ale ja ako jednotlivec, veď to 1 euro nič nezmôže. Tak tu už tak poviem, no to je pravda, 1 euro je málo, ale možno, že pätina ľudstva by s vami nesúhlasila, tá pätina ľudstva totiž žije na 90 centoch na deň. Každopádne vždy tu platí takéto, že babka k babce a bude z toho niečo veľké. A to sa napríklad nám človeku v ohrození podarilo. My sme cez 1-eurové darcovské SMS-ky vyzbierali 151 tisíc eur a z nich sme niečo urobili. Išli sme na Haiti, postavili sme 3 školy, zabezpečili sme ekologické latriny pre 2 velikánske dediny, zorganizovali sme školenie pre ľudí, aby si mohli postavať svoje domy. To znamená, že z tých čiastkových 1-eurových darov sme dokázali niečo veľké. To znamená, že ten 1-eurový argument predo mnou neobstojí. Potom je tu taký klasický argument, rozvojová pomoc, jeden z tých najväčších, je to neefektívne. Kým sa tie peniaze dostanú k tým recipientom, k tým prijímateľom pomoci, toľko sa toho stratí, že jednoducho u nich ostane veľmi málo. A to je veľmi relevantný argument. A to sme si aj my ľudia v rozvojovej pomoci uvedomili. A preto sa nastavujú mechanizmy toho, aby sa čo najviac tých peňazí dostalo k ľuďom. Takže v tej oficiálnej rozvojovej pomoci, napríklad Slovagate, čo je slovenská rozvojová pomoc, sú tam mechanizmy na to, že iba 7% z toho projektu môže ísť na našu vlastnú prevádzku. Napríklad všetky veci hmotné, ako napríklad laptopy, projektory a tak ďalej, ktoré nakúpime, musíme dať potom tým prijímateľom pomoci. A to zabezpečuje, že maximum z tých peňazí, z toho balíka, ide do terénu. Ide tam, kde sú najviac potrebné a my si tým nenapcháme vačky.
Samozrejme, je tam potom to individuálne darcovstvo a tam je to horšie. Tu nemáme žiadnu nejakú oficiálnu agentúru, ktorá by toto sledovala. Ale ja sa tak opýtam, je toto dôvod, prečo individuálne nedarovať? Nie je to skôr dôvod preto, ako darovať, ale darovať zodpovedne? Darovať s tým, že si overím, komu čo dávam, aký je ten človek, aká je tá organizácia transparentná? Lebo to darovanie prichádza aj s určitou zodpovednosťou. Ale nie je to také úplne zúfale, ako máme tu niečo také ako reputácia. A ono získavať tie peniaze od jednotlivcov je o mnoho ťažšie. Pracovať s verejnosťou je ťažšie ako pracovať napríklad so Slovenským ministerstvom zahraničných vecí. Takže my si musíme dávať veľký pozor na našu reputáciu, pretože reputácia je ten prostriedok, ako my získame tie peniaze, aby sme ich mohli potom posunúť ďalej. A každá organizácia, ktorá chce dlhodobejšie pracovať v rozvojovej pomoci, si dá veľký pozor na to, aby tie peniaze využila na to, na čo sú určené, aby pracovala transparentne, aby sa vlastne nediskvalifikovala z toho v budúcnosti sa uchádzať o peniaze vás, verejnosti. Takže tie mechanizmy tam sú, ale je to aj o zodpovednosti nás ako jednotlivcov. No a potom je tu taký znova veľmi relevantný dôvod, je no veď tá pomoc, ako my keď im budeme dávať tie peniaze, ako čo z toho bude, je to neudržateľné a tak ďalej, toto je relevantné. Toto je samozrejme relevantný argument, pretože dávať niekomu peniaze, dávať tzv. Handouts, to znamená, že dávať nejaký hotový produkt ľuďom je samozrejme neudržateľné, pretože tie toky rozvojovej pomoci, oni kulminujú, niekedy tam sú, niekedy tam nie sú. Vy tými peniazmi vytvárate závislosť. Keby vám niekto dával 5 rokov 100 eur mesačne, tak jednoducho prispôsobíte svoju životnú stratégiu tomuto zvýšenému príjmu. Keď vám ju ja potom vezmem, tak jednoducho urobí to viac škody ako užitku. A preto aj rozvojová pomoc sa za posledných 30 rokov posunula. Posunula sa od dávania nejakého hotového produktu, od nalinkovanej stratégie, ako by si ľudia mali zlepšiť svoj život, k tomu, že my im dávame slobodu sa rozhodnúť. Tá pomoc sa posunula od dôrazu na veľké infraštruktúrne budovania veľkolepé, skôr k menším projektom, kde pracujeme s komunitami, kde učíme ľudí, ako sami naplňať svoj ideál šťastného života. Ako príklad uvediem náš projekt v západnej Kenii, kde my nedávame peniaze domácnostiam na to, aby poslali deti do školy. My im nedávame peniaze na to, aby mali každý deň čo jesť. My im dávame mikropôžičky, ktoré musia splatiť a školíme ich. Učíme ich, ako šiť, ako chovať sliepky, ako pestovať banány. A vlastne kombináciou týchto dvoch vecí oni si vytvárajú malé podnikateľské aktivity a v týchto aktivitách vlastne vzniká zisk. A tento zisk je udržateľný. Takže my im dávame tie peniaze sprostredkovane. Oni z tohto zisku posielajú deti do školy, dokážu si zabezpečiť jedlo, dokážu si dokonca ušetriť. A toto je niečo už udržateľné. To znamená, že my keď odtiaľ odídeme, tak tie malé podnikateľky tam ostanú. A oni budú tvoriť ten zisk, budú posielať svoje deti do školy a budú mať čo jesť aj mnoho rokov potom, ako my už v tej západnej Kenii nebudeme. A to je práve to povestné, že my nedávame tú rybu, ako sa hovorí v tej fráze, nedávaj rybu, ale daj udicu, lebo tak nasytíš niekoho nie na jeden deň, ale na niekoľko rokov. Takže toto je to, čo robíme v tej Kenii. Dávame tú udicu a nie tú rybu. Čiže podľa mňa otázka nie je, že či rozvojová pomoc, ale otázka skôr je, ako ju robiť. Ďakujem.